Добрый день вам. Что это всё? Давай. Добрий день, вам це Міша, а моїм сном studovať na fakulte vizuálnej komunikácie. Kreativita je pre mňa spôsob, ako skúmať svet a vyjadrovať svoje myšlienky. Moja láska pre dizajn začala kreslením, tvorbou plagátov a záujmom o typografiu. Fascinuje ma, ako vizuálny jazyk dokáže zaujať, prenášať emócie a inšpirovať. Как начало? Притягує ma minimalizmus a experimentovanie s formou a farbou. Každá práca je pre mňa pokus vytvoriť niečo jedinečné. Verím, že štúdium pomôže mi. Verím, že štúdium mi pomôže rozvíjať potenciál a tvoriť zmysluplný dizajn. Ďakujem za váš čas a dúfam, že sa stretneme na univerzite.